Pri mikrofóne máme Jakuba Rušovského, stredného záložníka klubu SFC Kopánka, ktorý sa vrátil na zmrznutý trávnik po dlhej pauze spôsobenej chronickou depresiou. Áno, ďakujem. Pán Rušovský, ako sa cítite na tomto super štadióne Martina Beciara? Som prekvapený tou kapacitou, aj koľko ľudí prišlo v tejto zime. Je to krásne, je sa na čo pozerať. Vďaka. Ja myslím, že keď to rozbeháme, tak zima bude dosť dobrá a pôjde to. A kto je podľa vás momentálne na Kopánke najkvalitnejší? No ako ste spomínali pána Beciara, podľa ktorého je pomenovaný tento stánok. Takže Svetostánok by sme povedali, Svetostánok skoro. Tento stánok tu prítomný, takže na ktorom môžeme hrávať. Ja myslím, že pán Beciar to je stelesnený futbalový král. A čo by ste odkázali fanúšikom, priaznivcom našich futbalistov pred nastávajúcou zimnou prestávkou a jarnou časťou sezóny? Aby nezaspali tak ako tí medvede, ktoré idú spať. Aby vytrvali, nabrali kondičku a moc cez sviatky nepribrali. A posledná otázočka, medzi Kopančarmi sa známi ako ten, čo má zmenú nohu. Ako sa vám funguje s novou nohou? Viete čo, ja som moc spokojný, že to pán doktor tak spravil, síce na druhý krát, bola tá prestávka síce dlhšia, ale 4 góly bol na prvý krát, tak uvidíme, že koľko to bude. Či to pôjde stupňovite hore, alebo... Symbolické vy otvárate a uzatvárate sa tu na Kopánke. Je to tak. Pri tom otvorení som nebol, ale... Ďakujem za rozhovor. Uzatvorenie moje. Pre Megi TV, Letavci Holanďan.